Dámy a páni, vítajte pri mojom prvom videu v roku 2026 a zároveň pri sľubovanom informačnom videjku, ako som spomínal v community poste. Kto náhodou neviete, tak som vydal community post, v ktorom som zverejnil môj nový rozvrh točenia na tento rok. A taktiež som v ňom spomínal, kde som bol minulý rok. A v tomto videjku by som vám rád povedal, že čo sa cenu minulý rok stalo. Poviem vám to rovno takto. Vyhorel som, áno. Ak sa pamätáte, tak v minuloročnom minivlogu som hovoril o tom, že by som chcel cez rok vydať viac videí a preto som si vytvoril rozvrh točenia na minulý rok, ktorý som aj vo videjku ukázal. Totižto v minulých rokoch dosť makal na edite aj na kvalite svojich videí a si viete predstaviť, aké to bolo pre mňa. Nie že vyčerpajúce, ale aj náročné. Do toho som bol vo väčšinu roka mentálne na dne a aj kvôli súkromným záležitostiam som to musel zmeniť. Na základe tejto skúsenosti som musel upraviť a prehodnotiť môj nový rozvrh točenia, ktorý si môžete pozrieť na community poste. A pre tých, čo náhodou nevideli community post, tak ho tu ukážem, ten nový rozvrh točenia, aby ste aj vy boli informovaní. Takže aj ako minulý rok som si rozvrhol týždeň, takže aj ako minulý rok som si rozvrhol pekne 5 dní na každé nové videjko až na útorok, kde budem mať voľno. Hej, aby som to mal tak vyvážené, aby som zase nevyhorel, hej, tak som si povedal, že aspoň jeden deň v týždni si dám voľno a najviac mi vyhovoval voľno útorok. Čiže ten rozvrh sa až tak nezmenil, čo sa týka samotného obsahu, ale poviem vám ten celý rozvrh aj tak. Čiže ako aj pri minulom roku, tu máme pondelok Incredibox Beatmaking. Áno, to stále platí, že každý týždeň bude jedno Incredibox Beatmaking videjko, lebo sa mi tá séria páči. A čo som nepovedal minulý rok v tom minivlogu, že si dopredu budem ako pripravovať tie beaty, aby mi to nezabralo veľa času potom to editovať. Takže pondelok by sme mali, útorok voľno a môže sa tam vyskytnúť aj nejaké to videjko, keď sa budem cítiť, hej, že nemusí to byť vyslovene, že to voľno vtedy, ale môže to byť aj tak, že niekedy, keď sa budem cítiť dobre a nebudem mať veľa roboty, tak by som mohol praviť aj v útorok nejaké videjko. No a v stredu bude minivlog, ako aj v minulom rozvrhu. A tuto stále platí taká vec, že minivlog bude aj každý špeciálny alebo aj zaujímavý deň, ktorý by sa oplatilo natočiť. Áno, čiže keď niekde pôjdem alebo niekde niečo zaujímavé sa stane, dám vám o tom vedieť. Štvrtok a piatok som dal na Baldiho, že chcem mať tie dva módy do týždňa, aj to sa môže zmeniť kvôli, ja neviem, proste kvôli nejakej zmene, čo bude mať, ja neviem proste. Čiže štvrtok aj piatok bude Baldi. V sobotu budem mať voľno, ale v nedeľu sa budem pripravovať na Incredibox Beatmaking, ako som hovoril. Takže tento rozvrh môžete nájsť aj na community poste. A som rád, že som späť. Ako to mi to vydrží, neviem, ale reálne plánujem točiť celý tento rok. Takže mi držte palce všetci, nech mi to tento rok vyjde a ja sa na vás teším v stredu na minivlogu a rovno vám takto poviem, ste si mohli všimnúť, že mám iné pozadie, lebo ako som aj v minulom videjku spomínal, tak už sa prerobila naša izba a o to vám všetko poviem v stredovom minivlogu. Takže som rád, že som späť a vidíme sa v stredu. Takže ak náhodou budete mať nejaké otázky ohľadom mojej absencie cez minulý rok, kľudne ich napíšte do komentárov, ja vám ich s radosťou odpoviem. A ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a koment a ja sa budem tešiť na vás u ďalšieho videjka.